Prečo otvárate banán z tejto strany a nie z tento, z tejto? Kvôli čomu? Skedial ty vieš, ako otváram banán? Lebo minul som otváral na streame a ste mi otáznikovali, že či som niekoho, že prečo otváram z tejto strany. Oni ho, alebo veľa z vás ho otvára z tejto strany. A to nechám im ako kvôli čomu. Lebo videl nejakú opicu tak otvárať. Som tu, veľký večer, alebo podvečer, čo sa vlastne teraz deje. Dnes Harry Potter, inak rozbijem papulák. Počúvaj, nemôže prísť prvá správa takáto. V donate alebo v sabe. Proste nemôže. Zase piješ krev mladej pan? Keď chceš byť mladý kamoško, musíš piť mladých. Svetované oči? Chaj, nefajte, že som ani nič jebe vám na hlavu. Lebo možno to je tma a jebe ti to, vieš, lebo väčšinou som nasvietený a... Teraz som tu po tme. Mel by stať Harryho doteď, po púnoci tu bude málo lidí. Beďňos, ty si normálne nafetovaný kokot. Ty si taká opisá čechúnska, že však to je výhoda, ty dement. Ty si mimo. Že však je to pravda. Tebe jebe, ty úplne absolútne ináč rozmýšľať ako ja popravde. Prišli mi dve trička s tým vianočným vzorom, jedno modré a druhé biele, sú výborné, díky moc, aj som rád. Konečne to je tričko, ktoré, že nemusím XL-ku, že nemusím, neviem, že to XL alebo 2XL, že nemusím dávať do piče krk. Nemal by si doma ešte mikinu a tepláky, lebo mi neprešla karta a zabudol som na to a už sa nedá kúpiť, nemám. Ale myslím, že tu bude niekto veľmi rád, že to predá napríklad s takou 20 eurovou prirážkou a predajú ti to. Už tu jeden predával trička po 30. Že keby chcete, mám 5 XL-iek. Po 30 sú vaše. Nie je to vidieť na tej webke, ale prišli tášky. Počkaj, to možno, keď stvárim displej možno? Nezumne, tá webka je blá. To je jedno, proste prišli tášky, už máme nálepky. Zajtra sa dezinfikujú flašky a pipety, či jak sa to volá. Olej a všetko sem príde, aj s tým všetko na jedno miesto v piatok. Takže ja dúfam, že v sobotu na moje narodky, alebo najneskôr v pondelok na mamine narodky, že to spustím. Už sa to bude dať kúpiť. Počuješ slovo na C a je mi zle? Čo je na C? Cicina. Čo som včera robil, že som bol off? Kúkal som film 2. Kúkal som Origins, to je popiči. To som videl asi druhýkrát, alebo koľkáty. A potom sme kúkali... Počkať, všimli ste si to. Čo to bolo? Probuzení? Ukáž? Počúvaj. To je halu, že to má 43%, čet. To má 43%. 2021, čet. Toto som kúkal. Na Netflixe to je. A námet dobrý, ako by som povedal. Dobrý proste výmysel. Ale nedával som až tak pozor. Ale bolo to zaujímavé. Počúvaj. Bolo to o tom, čet. Počúvaj, to vám poviem. To by ste mohli pozrieť. Tých 43% je podľa mňa málo na ten film. Takže tak, počúvaj, bolo to o tom, že neviem presne ten štart, ale by si tam bola nejaká erupcia na Slnku sa stala alebo niečo. Vyjebalo na planete celú, proste kompletne elektrinu. A ten výboj na Slnku, alebo to, čo tam stalo, bol tak silný, že to nejako dojebalo, jakéby celé tie elektropochody v našom tele, ty kokos a všetky tieto veci. A ľudia nemohli spať, si predstavte. Takže nebola elektrika a ľudia nemohli spať. Bambinko, bočka. Iba pár ľudí proste, akéby dokázali zaspať. Takže vlastne tam bola životnosť, dajme tomu tých ľudí, koľko vydržíš bez spánku? 10 dní? Všetci tam už mali halu, všetci sa strieľali medzi sebou. Také to bolo, že dosť zaujímavé. Cháni, ja mám, viete, čo som rozumiel, ale spravím? Všetci teraz trénujú tú hru, budeme hrať o 100 000 medzi streamermi proti sebe. Všetci to teraz trénujú. Ale oni sú neni proste warlordi, rozumieš? Ja rozmýšľam, že pustím stream v pondelok, alebo kedy to hráme. Alebo v nedelu, ja neviem, kedy to je. A no menej, že to stiahnem proste priamo. Ja som to nikdy v živote nehral, ani som to nikdy nevidel čet. Ja rozmýšľam, že to stiahnem hodinu predtým, jak začneme hrať. Iba nastavím resolution sensitivity a pôjdeme na to. A vyjebem ich tam, zoberiem 100 000 českých a idem preč. Ale čet, aspoň, keď ma... Vieš, prečo tak musím spraviť? Lebo nemôžem to ísť teraz trénovať, zajtra, nasledujúce dni. Lebo potom by som nemal dobrú výhovorku. Ja teraz som nikdy nepozeral, nikdy nehral ani jednu jedinú hru z nich a keby to stiahnem priamo pred turnajom a vyhrám to, tak som veľký pán, vieš? Horšie by bolo, keby to trénujem a vypadnem. To by bolo najhoršie. Keď nebudem trénovať a vypadnem, tak čo? Každý to čakal, nie? Treba to premysleť. Aká hra? H-A-L-O. Halo.
Haló! Vysvetli mi, píše mi nejaká Kira, mi píše, odpíše už si zadaný, jebeť na hlavu, že sú čínska proste herná spoločnosť, že chceli by promo mobilnej hry nejakej, nebudem menovať, vianočný kostým by chceli, hrať hru na streame, na displeji, aby bol QR kód, sú to jedno na Instagram, budú mať práva na ten stream 3 mesiace, budú môcť používať moje akéby súkromné fotky, a že jak som proste, jak je to pre mňa zaujímavé, tak im napísať, že akože sa môžeme o tom pobaviť. To mi iba vysvetli, že počujte to, keď doslova Rachel of Legends chcel iba to, aby som si to proste pustil na 2 hodiny a lúpli 20 tisíc alebo koľko za to, tak mi vysvetli, čo si mám od týchto kokotov, čo mi mám povedať. Že ako chlapci, 2 kilá sme v kľude, alebo čo? Čo by ste im povedali, že ja to nedokážem proste si vymyslieť v hlave, že čo by som bol... Ja nehovorím, keby povedali, že mi dajú 30 tisíc, tak to proste nezoberiem. Aby som tu na Vianoce bol, čo tu nechcem byť, koľko maximálne večer, že by som prišiel na chvíľku. Ale v kostýme na Vianoce, hrať mobilnú hru, to už sme kde? Vyskúšaj stoka? To je bola spolupráca života. Pre môžem pozrieť na Kidropu, čakám na predloženie Kidropu a... Furt sa dohadujeme, že co a jak. Nemôžem vyplatiť aj chlánu na YouTube, čo robia ten YouTube. Jaj, počkaj, až teraz to čítam, ty koho, tak oni sa pýtajú, že koľko chcem za to, aby som to spravil, to, čo mi napísali. A ako je to dobré? Dobré, keď poviem ja prvý cenu, lebo môžem povedať ranu a oni si povedia, že oho, takže nážde mi ide toľko to, vieš. Napíšeš 200k len pre reakciu. 200 tisíc. Vieš si predstaviť, že by ti dali 200 tisíc, ty kokot? Ľudia zabúdajú, že si bol na majore v CS-ku pár rokov dozadu? Však ja viem, že zabúdajú. Ľudia si myslia, že sme len taký úplný niktož, rozumieš? Pritom my sme boli všade, ty kokot. S Guardiánom do piče, so Zeusom a neviem s kým, proste v lobby na majory, na najväčšej, prestížnejšej lanke v Counter-Strike-u. Tam som bol, rozumieš? Nešiel som nakoniec do toho Egyptu s Kajcom? Nešiel som. Však, lebo Maťo... Lebo ja som uvoľnil moje miesto za niekoho iného niekde, nech si naplňa oni auto a my sme boli hodnutí ja s Maťom a s Jarom, že ideme. Tak hovorím, že parádička, že Kajsa tak zoberie 4 jedného a ja zoberiem dvoch a v kľude naplníme 2 auta. Tak keď som proste uvoľnil svoje miesto, Kajsa našiel náhradníka za mňa, že my nájdeme po druhé auto, tak som to dohadoval všetko a Maťo, že nejde. Hovorím, že dobre. A Jaro tiež nie. Hovorím, tak to je super. Minus 3, chani, tak ja tu ostanem. Hovorím, chani, tak ja tu ostanem na narodky doma, pohode. Kde ideš oslavať narodky? Ja aj však je lockdown. Nechápem. Kajco mi píše sekundu. Som otvoril Erika vo fitku. Krásne riedke vlasy má. Dívaj sa, je mu normálne... To ne... Na tej webke skúme to nevieš. Proste zamyslí sa čet. A normálne z hora ide svetlo. A mu presvítá celá hlava normálne, jaký má sáčok na sebe priehľadný. Je to vidieť? Má priehľadné vlasy. Ešte si ja ti hovorím, keby je, kým si včera bol. Keby je prievan vo fitku, tak ti hovorím, že mu do mňa odletia vlasy. Toto je čo, ty kokot? Čo ti jebe? Toto je čo, ty kokot? To mi Kajca na to odpovedal. Že a stále to nechce jebnúť dole. Že furt vymýšľa nejaké prehadzovačky a zakrýva to a jebe si to tam, ty kokot. Toto mi vysvetlí.